Počkaj, ty máš aj na hrudník, nie? Nedáš? Ale ty máš aj na cajkel, nie? Dáš? To by sa mi zišlo. Zišla by sa mi taká... Musíme si zohnať chicken, pripevníme jej kameru a Sliepka netrasie hlavou. To budú také zábery, že až. Kde to má oči? Asi už ide dole. Kade chceš ísť dole? Tak chceš jamu, na lúku a tam na pole. No? Čo? Kam? Však ti vravím na tú lúku a dole na pole. Čo? Aha. Ideš? Jaj. Takže prečo je taký povolený? To strašne hádže. Toto by nemal chytiť trnči. Tento cajkel je veľmi náchylný na trne, tak ti poviem. Teraz mi predne brzda píska. Tak kam chceš ísť? Poďme tu pozrieť. Aj tam dole, tam zišli dole, nie? Aha. A váčok dáky máš na hubíky? Ty si sprostý. A poviem mu zober váčok na hubíky, a on ho nezoberie. Aha, kozák. Mám. 2 mám. Jej. No do čo ich dáme, Mudrland? Jej. Ešte aký pekný.
No, aj tento pekný. Tak prídeme potom tam podržíme, čo bude a potom sa vrátime z Pekošu. Ale tieto dva aspoň, ty máš keľo. Jeden hore. No tak zober. No. Ako? Čo pičuješ? Boha jeho. To není. Čo je? Išiel v tvrdej. Čo? V tvrdej si išiel. Jak? Čo v tvrdej? Nemohol som, mal som jednotku. Hej. A koza? Kadiaľ sa ide, tady to. Ja by som aj tu popozeral hubiky. Ti sú stále iba tie masky. Au! Potom s odrátom kolene. Hamnej koko do toho. Kde? Ja, to som tam nechával. Hej, tak jak ja? Ale ja som ich tam naozaj nechal, lebo malé boli. Ešte natáčam. Aj s tým mojím. Čo? A ja nič? No. Počkaj, tu som tak... Čo? Počkaj. Kde? Idem poň? Krásne. Tak ja som ich nechal. Skúsaj ďalej pozrieť. A tu je Janík malý. No však ten som tam nechal. Ten zobereme? No však si povedal, že ty ho zoberieš. Počkaj. Tam už nebude nič. Počkaj, tu som, tu, aha. Kúkaj, čo mám. Ty môžeš, Filipo, košík zbehnúť, ja tu zatiaľ poprečesávam. Vieš, kde som ich včera nechal. Lebo naozaj ja som ich tu nechal. Pozri, aké pekné. No pozrite, aké pekné. Na čelo dáme. Ideme hľadať. No. Nepičuj mi tu. Nepičuj mi tu do výsluchu. Čo môj? Chytil si sa do dačoho? Aspoň vieš, čo je to za pocit. Potom by sme aj tam hore chceli pozrieť. Tam pod stožiare. No nie je úplne, že pod stožiare. Ale chápeme sa do tej hôrky. Tam, že či by dačo nebolo. Malý frňák.
A počkaj, tam je Janík. Počkaj, toto tak musíme znížiť kameru, aby sa mi ondialo. Hohoho. Fajne. Hej, tam je predo mnou. Tuto je. No, ten tam môžem zobrať už. Ten je fajný. Ten tam nie. Aha. To vyzerá jak oný. Nemáš kamaráta ešte väčšieho? Tam dade bude ešte. Hej, bo tam som ich ponechával. Juj, ale teraz ja sa ani nemôžem. Nemôžem. No. Tam tako vedel do plazíky, mám koleno chromé. Juj, pozor, daj. Hej. Hej. Ahoj, tu je malý. Ešte, že som taký dlhý. Jaj. No ti ma seklo v nohe. Klby moje staré. No. Prežil som. Ja musím sa. Dobre. Ideme aj vyššie. To poďme. Tu je cestička. No. A tu som predpokladal, že ich bude koľo. A je tu tak bačou holý kár. Paučina. Ako inak. Kosti. Nečakané. Ešte tu som včera zbieral. Ten malý nechám. Počkaj, ale... Kosti. A tu ďalej. Už to vyzerá, že nič nie je. Akože úlovok to Boh vie, aký není. Čiko jede. A to je ten holokaust. Môj hubí. Nerozmýšľam, kde ešte môžu hubiky rásť. Ale... Hajzel ho našiel. Ale mňa by tak zaujímalo, že kde s tým košíkom je. Je problém zobrať jeden košík. Koľko natáčame? 20 minút. 21, aby som bol presný. To musím už dať poriadne zohnať na natáčanie. No fajne. Už vieme, že kde postúpilo druhé kopyto. Tu za čo? Či? Nič? GPS-ku mi netreba. Tu je taký chodník. Ale fajne to vidí. Fajný chodníčok.
Ja by sa mal, že henten je. Čekaj. Druhé kopyto. Toto je v riti. Potom si spravíme snímku. Obrazovku. Tu je jedno. A tu je druhé. Líšky roznosy. Jedno bolo na jame, tu sú dva. Takže hypoteticky, čo vieme z biológie, ešte chýba jedno. Keď tu začne nebude. Čo to je? To sú tie masliaky asi, či čo to je? Ja zavolám tomu krepúňovi. Už ho počujem, som počul pískať brzdy. A už. Už počujem hen z ránika. Si neuveríš, čo som našiel. Jedno kopyto na jame. Druhé kopyto tu. O niekoľko metrov ďalšie kopyto. Takže hypoteticky z toho, čo vieme z biológie o živočíkoch, čiže stavovcoch, my mali mať 4 nohy, hypoteticky. Takže keď tu sú 2, tam je 1, to z matematiky vieme, že sú 3. A čiže 4 deleno 3 je 1. Deleno minus. Takže jedno kopyto nám zostáva. Kurva. Ty si kde bol v piči? Si hore stromákom išiel, čo? Tá ty si debil. Ja ťa tu čakám. Už by som sa 4-krát jondil. Čo by si vyjondil bezo mňa nič? Ja vidím, že si nič nepokročil bezo mňa. Hej, jak nič. Som našiel 2 janíky. Nie jeden. Tu máš taký kus pofetujeme, hej. Keď to je veľké by bolo. Vidíš, čo som našiel? Vidíš, čo som našiel? Ja našiel. Ale piču, neklam. Kokotní toľko veľa z nohy. Nikto ni nevidí, nikto ni neslyší. No a z druhej strany, čo tí masturbíny? Ďalší dildo. Venky sú pekne čisté. Ty už si dal ten poukaz na športový? Idem na športové hry. No na mix, jak to učiteľka hovorí. Ešte som nedal. Jakže si nedal? Tak lebo som zabudol doma. Ale ty si dilino. Toto taká pekná. Ktorú nohu myslíš? Tu ja, že tu sa jeleniciu. Ako, je ten malý posed? Tam, kde si ma vystrašil. No a naproti? Nie, dilino, tam ak sú furt tie kosti. Tam som ja bol. Ale tuto od dubov, tuto lesíka, vieš, že janíky tam nebol. No tam som ja bol. Nič tam nebolo. Nič. Hovorím nič. Lebo som išiel tam naproti. Počkaj, však máš bačúštek, tu máš ešte 3 hubiky. Už sa spotili. Chudáci. Iba 2 boli? Aha, tu je tretí. Sa čudujem, že si nerozpitoval tie onej. A tu nie je nič opýtvať. Tu máš. Tak mám rúbsak. Ty to pičí. Čo? Iba aj sem máš Dvojku máš na dvojke. Je, to už zase to pičí, to je pojebané. Ty si pojebané. Ty to jak autospin, kúkaj. Ty kakás. Koľko si chcete zatočiť? 3 mince, 3 krát. Dobre, máme jednotku. A ideme. Čo? Jedna je tam, a druhá je tu. Ale dobre. Prečo? Ale do piči.
Tento kopec hore som dal. Kriste, pane! Joj. Ale kokot. Budeš. Sme raz na dole. Jasné. Tlačíš do kopca, potom ešte do kopca a potom až to čo? Že sa spustíš dole kopcom. Au. Si nohu zlomím. Nie. Čau. No čo, vieš si? Nie, že zablokuješ. Však mám posledný pokus. Ty si debil. A nemáš taký istý ako ja? Aký máš ty? Ale máš posledný? Neskúšaj nič. Aký máš? Povedz. Počkaj, vyjdeme takto k hore, to je dlho. Poďme po polí. Poďme. Daj si na tú prostú hlavu. Napíš si potom dať do zošita. Ako? No poď. Sa zdrbe ešte. Joj.